teplota za oknami síce stúpa, ale na uhorkovú sezónu to v slovenskej politike zatiaľ vonkoncom nevyzerá. Máme za sebou schôdzu parlamentu, na ktorej opozícii prešiel iba jeden z vyše 50 návrhov zákonov. Vieme, že prvým odvolávaným ministrom novej vlády bude Robert Kaliňák a zdá sa, že vzťahy sa začínajú vyostrovať aj v slovenskej opozícii. O tomto sa budeme rozprávať v štúdiu HN Televízie s poslancom parlamentu a predsedom Hnutia Nová Danielom Lipšicom. Vítajte u nás, pán Lipšic. Dobrý deň, prajem. Poďme k tomu odvolávaniu Roberta Kaliňáka. Pôvodne mal byť tým prvým adeptom Peter Plavčan. Čo sa vlastne zmenilo, že sa od toho nejako ustúpilo a dali ste nominantovi SNS na chvíľku pokoj? Myslím si, že zmenilo sa práve to, že minister Kaliňák začal absolútne absurdným spôsobom obhajovať pána Bašternáka, obhajovať postup polície a finančnej správy v jeho kauze. Čím dal jasný pokyn vyšetrovateľom, aby tú kauzu znovu uzavreli, takže sa vlastne nič nestalo. Vaši diváci asi vedia, akú kauzu ide. Ide o predaj 7 luxusných bytov v rezidencii Five Star, ktoré pán Bašternák kúpil za premrštenú cenu. Za tak skoro 12 miliónov eur, pričom reálna cena bola okolo 1,5 milióna eur. Potom aj za tú cenu tie byty predal. A tá cena bola preto tak nafúknutá, aby si mohol uplatniť nadmerný odpočet DPH. Čiže nie, že nezaplatil daň. On ešte od štátu chcel, aby mu peniaze štát vyplatil a štát mu ich aj vyplatil v sume 2 milióny eur. Je to blízky človek pána Kaliňáka, blízky človek pána Počiatka. V jeho byte býva premiér Fico, teda ak to naozaj je byt pána Bašternáka. Ak nie, druhá možnosť je, žiaľ ešte horšia, že pán Bašternák je iba bielý kôň a ten byt je premiéra Fica. Ale to je skoro úplne čítankový daňový podvod, ktorý polícia zamietla pod koberec veľmi, veľmi, veľmi hlúpým zdôvodnením. Voči tomu chcela podať finančná správa, respektíve čestní zamestnanci finančnej správy. Sťažnosť, tá nikdy neodišla. A ak tento postup policajného zboru verejne obhajuje minister vnútra, že je to vymyslená kauza, že postup orgánov činných v trestnom konaní bol absolútne štandardný, no tak čo sa môžeme asi, čo môžeme čakať, že ako to bude znovu vyšetrené, keďže i bolo zverejnené pod verejným tlakom po voľbách, že veď znovu to preveríme, no keď už tak veľmi chcete. Keby som bol minister Kaliňák, tak vám poviem, že polícia koná nezávisle. Prečo potom minister Kaliňák tvrdí, že rozhodnutie, je to znovu otvorené vyšetrovanie, ale on tvrdí, že to pôvodné, kedy to bolo zametené pod koberec, je úplne v poriadku. A keby ste boli vyšetrovateľom policajného zboru, ktorý je podriadený služobne ministrovi vnútra, aký signál to dáva? Čo s tým máte urobiť, keď minister vám povie, že je to vymyslená kauza a postup predchádzajúci bol úplne štandardný? Teda v ponímaní ministra Kaliňáka štandardný, že to bolo zametené pod koberec. Neodvážujem sa hádať, ako by som sa zachoval, nebol som v tejto pozícii, ale poďme k tej politickej rovine. Toto isto nie je prvá kauza, kedy bolo zahladené nejaké vyšetrovanie. Čo vám dáva dôvod si myslieť, že, alebo takto, že v čom je to iné? Že v čom je to dôležitejšie, že idete odvolávať ministra Kaliňáka? Lebo on paradoxne je už tretíkrát vo funkcii, ale čelil jednému jedinému odvolávaniu, ak sa nemýlim, a to bolo v kauze tej výbušniny, ktorá letela do Írska, že to je také zvláštne, nie? Neviem, či jednému. Mne sa zdá, že skôr dvoma, ale nechcem sa hádať. Bola to výbušnina a potom myslím, že aj počas druhej vlády čelil odvolávaniu, ale nechcem sa, už toho bolo veľa. A v každom prípade toto je akože čítankový príbeh človeka, ktorý okráda štát o milióny, lebo on dostal tie vratky DPH potom následne aj ďalšie v rozsahu 6 miliónov eur. A nevie to nejako zdokladovať. Ak si to uznesenie vyšetrovateľky prečítate, tak tam sú veci, že ani ten nadobúdať, ten predávajúci, pán Hrkotáč tých bytov, si nevedel spomenúť, že vlastne, či mu vyplatil tú kúpnu cenu úplne. 12 miliónov eur? To si naozaj nespomeniete? Všetko účtovníctvo obidvoch firiem bolo následne prevedené na biele kone do Maďarska, do Rumunska. Neexistuje samozrejme nič. Pamätáte si pred voľbami, čo robil premiér Fico, a teda aj Robert Kaliňák s Igorom Matovičom a jeho účtovníctvom, celý ten cirkus. Teraz sa tvária, že to je absolútne v poriadku a štandardné. Pritom Igor Matovič mal to účtovníctvo nakoniec. Tuna je prevedené na neznáme osoby, na biele kone, možno bezdomovcov. V uznesení píšu teda vyšetrovateľka, že nevie sa dopatrať, že vlastne o aké osoby ide. A napriek tomu to ide vlastne pod koberec. A je to človek, ešte raz, viete si predstaviť krajinu Európskej únie, kde v byte človeka
veľmi, veľmi vážne podozrivého z daňových podvodov so štátom Pána Bašternáka býva predseda vlády? Nemusím si ju predstavovať. Ja takú krajinu dokonca poznám. Ako Slovensko. Ja som si istý. V Česku mali tiež zaujímavé prípady. No ale pán bývalý premiér Gross, keď mal škandál so svojím bytom, odstúpil, musel odstúpiť zo svojej funkcie a bol to koniec jeho politickej kariéry. To je pravda. Poďme k tomu samotnému odvolávaniu. Máte nejaké signály? Lebo takto, ja sa nazdávam, že vy týmto chcete trochu vyvinúť tlak aj na koaličných partnerov Roberta Fica, hej? Lebo dobre, Smer si svojho ministra vie nejako zakryť, ale napríklad pre sieť alebo most to môže byť také, že dosť nepríjemné obhajovať niečo takéto. Ja si skôr myslím, že sieť a most strčia hlavu do piesku, ako pštrosy. Nebudú na schôdzi vystupovať a potom proste stlačia to správne tlačítko. To znamená, ktoré, že sa zdržia podľa vás, alebo vyjadria mu podporu? Bolo by to pre vás nejaký signál, že ten rozdiel medzi... Nerobím si. Potom, čo už sa všetko udialo, keď aj ministerka spravodlivosti tvrdí, že veď nech sa to vyšetruje. A keď sa to dovyšetruje, potom nech to dobre zdôvodnia vyšetrujúce orgány. A to je všetko. A nech nesú zodpovednosť. Však už nie sú zodpovednosť. Máte pocit, že pani Žitňanská už ako keby, že dopredu nad tým umýva ruky? No, obirade sa jej, nebudem hovoriť za ňu. Ale nerobím si ilúzie, že by most a sieť potom, ako tak rýchlo skočili do Ficovej vlády, by zrazu proste zmenili názor pod verejným tlakom. Im v princípe väčšina z nich končí politickú kariéru. Môžu skončiť aj čestne, samozrejme, ale by som si nejaké veľké ilúzie nerobil. Napriek tomu to má zmysel, lebo na schôdzi chceme hovoriť aj o tejto kauze, ale aj o tom, aký vplyv pán Bašternák v policajnom zbore má. Dozvieme sa na tej schôdze nejaké nové fakty. Určite áno. Dobre, to je pekná zásada, ktorú mávate pri týchto odvolávaniach. A ešte poďme k pánovi Kaliňákovi ako osobe. Podľa vás môže to ním nejako výraznejšie zatriasť jeho stoličkou? Lebo napokon sme to videli pri pánovi Paškovi, ktorý sa zdal, že je neohroziteľný pán zdravotníctva, vplyvná osoba v Smere a zrazu dnes je z neho stranický konferenciér. Áno, ale predseda parlamentu mal vplyv v zdravotníctve, ale nebol pre oligarchov, ktorí sú za vládnou koalíciou, kľúčový. Pán Kaliňák je, lebo je minister vnútra a chráni ich. To znamená, že jeho tak ľahko nepustia. Rezort vnútra je v princípe v rozklade. Reforma ESO skončila fiaskom. Pán Kaliňák si žiada ďalšie desiatky miliónov korún na rôzne analýzy procesov úradníckých. Čiže reforma ESO nie, že robí nejaké úspory, práve naopak, len umožňuje ďalšie plytvanie verejných zdrojov. Policajný zbor je v rozklade, hasičský zbor je v rozklade, hasiči nemajú na mnohých miestach dýchacie prístroje, ktoré nie sú opravené. Proste absolútny rozklad. Samozrejme, robia sa veľké tendre aj pre hasičov na štvorkolky, šeskolky. Úplne zbytočné. Na autobusy. Zbytočné, lebo je z toho nejaký biznis. Čiže to je jedna rovina, ale tá druhá, ktorú som spomenul, je, že myslím si, že vládna koalícia si nemôže dovoliť. Koalícia možno by si aj dovolila, ale oligarchovia v jej pozadí, aby Kaliňák padol, pretože on, ako vidíme pri kauze Bašternák, ale pri mnohých ďalších kauzách vlastne im zabezpečuje beztrestnosť. Takže naďalej bude pevne sedieť na svojej stoličke. No ako pevne, neviem, ale sedieť bude. Dobre, poďme k druhej téme. Skončila sa schôdza parlamentu, na ktorej, myslím, návrhy podala iba opozícia. Nebol tam jediný, myslím, vládny ani koaličný návrh zákona. A z tých vyše 50 návrhov prešiel jeden jediný. To bol, myslím, návrh pana Dostála o politických stranách, aby sa sprísnilo fungovanie. A pamätám si na takú tlačovku, kde opozícia svorne sa rozčulovala a brízgala na koalíciu, že si dovolila neodsúhlasiť jej návrhy. Nie celkom tomu rozumiem, že z akej logiky by mala koalícia schvaľovať opozičné návrhy. No, ja si myslím, že by mali poslanci schvaľovať návrhy podľa toho, či sú dobré alebo zlé. A teraz, ak koalícia nesúhlasí s tými návrhmi vecne, tak jasné, že ich neschváli. Ale ak s nimi vecne súhlasí, že sú dobré, len teda ich podala zlá strana, tak tam ja vidím trošku problém. Ja som sa vždy, aj ako keď som bol vo vládach, snažil v zásadnejších veciach zatiahnuť do schvaľovania zákonov aj opozíciu. Dokonca v tom čase aj Smer. Teraz vás preruším. Lebo na tej tlačovke sa aj pýtali tých opozičných politikov, že či o tých zákonoch rokovali zo strany vládnej koalície. A
Pán Galko to povedal úplne pregnantne, že na čo, veď to je zbytočné a to by boli politické kšefty. No neviem. Oni by si potom ešte vymysleli, že im majú priniesť že koláče od babičky, takže vlastne úplne zbytočné s tou koalíciou zradcov akože rokovať, takže takto, že nabrízdali rokovať, zákony. Rokovať nemá, ale vám poviem svoju skúsenosť. Ja som predkladal v parlamente vyšetrovacie výbory, novelu ústavy a novelu rokovacia poriadku. Oslovil som všetkých predsedov strán v parlamente. Pána Danka, pána Bugára, pána Procházku, pána Glovača ako šéfa poslaneckého klubu. Čiže od vás tak. Jediný, kto mi odpovedal, vôbec odpoveď, a sme sa aj stretli, čo oceňujem, bol predseda Národnej rady Danko. Čiže ak Béla Bugár hovorí, že mali by sme rokovať, alebo Rado Procházka, alebo... Veď ja som ich oslovil, že poďme rokovať. Ani jeden z nich sa neozval, ani neodpovedal na mail. Čiže čo to rozprávajú? Ako, to už sa mi zdá, že je na posúdenie nejakého naozaj nejakého špecialistu. Ale druhá vec, ktorú chcem k tomu povedať, je, že teraz vlastne budeme mať druhú schôdzu od ďalšieho týždňa. Vláda okrem pár zákonov v skrátenom konaní, ako bol zákon o schválení úradu pre pána Pellegriniho, aby proste mal nejakú trafiku na úrade vlády, nepredkladá žiadne zákony. Ďalšia schôdza bude až v septembri. Čiže v princípe ani na tejto schôdzi nie sú okrem pár drobností v skrátenom konaní, znovu v skrátenom konaní, žiadne vládne návrhy zákonov. Čiže vláda, ktorá tvrdí, že nechajme ju pracovať, on naozaj bude sústredene pracovať, nerobí v princípe nič. A tak ono to nejaký čas trvá naozaj, kým sa pripravia zákony. Ja som bol v dvoch vládach, takže môžem to posúdiť, nehovorím to akože zvonku, že si myslím. Ak je potrebné urobiť niekedy aj zásadnejšie zmeny, ale rozsahom legislatívy obmedzené, čo sa dá urobiť v pomerne krátkej dobe. Mnohé veci koniec koncov vláda musela mať pripravené. Veď je to rovnaká vláda, ako tam bola v minulosti. Predpokladám, že aj mnohí noví ministri, ktorí boli predtým v opozícii, mali mnohé veci pripravené, ktoré tvrdia, že do vládneho programu presadili. Do parlamentu neprišlo nič. A prídu prvé vládne návrhy, reálne vládne návrhy, na septembrovú schôdzu. Čiže pol roka po zostavení vlády. A pritom nám vláda hovorí, že odputávame pozornosť od toho, aby mohla poctivo pracovať pre dobro národa tým, že idem odvolať Kaliňaka. Ale oni nepracujú. Robia kšefty samozrejme, obhajujú Bašternáka, ale čo ďalšie robia, neviem, je to asi utajované. Ešte k tým návrhom zákonu by ste vraveli, lebo nedá sa od toho celkom odstrihnúť tá politická rovina. Hej, ono to pekne znie, že má sa hlasovať za dobré návrhy, alebo s ktorými vecne súhlasím, ale je úplne prirodzené, keď mám proste rozdelenie na koalíciu a opozíciu. Napokon ja som si vytiahol citát aj... To je koaličná zmluva z roku 2010, to je vláda Ivety Radičovej. A tam je napísané, že zmluvné strany sa zaväzujú, že budú návrhy Národnej rade Slovenskej republiky presadzovať spolu s koaličnými partnermi. Ak sa niektorý z koaličných partnerov o vážnej veci spojí a tak ďalej. Hej. Že to je proste problém, hej, spojiť sa s opozíciou a presadziť svoje návrhy zákonov. Ja to skúsim akože príklad dať, keby vznikla tá akože pravicová koalícia a predseda vlády by bol Richard Sulík. Povedzme, že v Smere by si povedali, že teraz pôjdu trolovať tú vládu a zobudil by sa v nich sociálno-demokratický duch. Predložili by napríklad návrh na legalizáciu marihuany alebo schválenie registrovaných partnerstiev. Vy by ste to nepovažovali za problém, keby to prešlo s hlasmi SAS a Siete, povedzme? No, ideme trošku akože do mantinelov. Samozrejme, že vládna koalícia musí byť nejakým spôsobom súdržná. A citlivé veci si viem predstaviť, že proste si povedia, že toto nemôžeme presadzovať spolu s opozíciou. Ale spústa vecí, ktoré nie sú také citlivé, ktoré sú čisto vecné, ktoré by napríklad aj podnikanie mohli pomôcť, s ktorými podľa mojej mienky možno celá vládna koalícia nemá problém. Ale a napriek tomu ich nepodporí. A ja hovorím moju skúsenosť, najmä keď som bol na ministerstve spravodlivosti, že o závažnejších veciach som vždy rokoval aj s opozíciou. O nových trestných kódexoch, o novom zákone o rodine, o novom konkurznom zákone. A oni naozaj prešli všetky tieto kľúčové reformy, aj keď sa to možno, že teraz zdá byť vzdialené časovo, aj s podporou veľkej časti opozície, dokonca smeru v tom čase. Čiže je to vec naozaj toho, že ako je človek nastavený. Ja si myslím, že na dôležité veci je potrebné sa snažiť nie za každú cenu, ale získavať čo najväčšiu podporu. A táto vláda Roberta Fica nikdy nerobila a podľa mňa ani nikdy robiť nebude. Ďakujem. Poďme k tretiemu okruhu, a to sú vzťahy v opozícii. Ono... Tie prvé mesiace po voľbách to vyzeralo také, že v poriadku, že sa máte všetci radi, ale po novom bola založená opozičná rada, kde ste teda Oľano a Sloboda a Solidarita. Tie ostatné strany teda sú dve, Kotlebu
to by som vám odpustil, alebo to je logické, že ste ich tam ani neprizvali. Ale pri strane Borisa Kolára, z akého dôvodu ste s nimi nekonzultovali vznik tej opozičnej rady? Lebo takto potom politici zo Sme rodina sa dosť nevyberavým spôsobom k tomu vyjadrovali. Ja naozaj nemám záujem robiť prestrelku medzi opozíciou verejnú. Nie celkom tomu vždy rozumiem. Niekedy si treba radšej zahrnúť do jazyka, si myslím. Lebo niekedy človeka svrbí jazyk, to ja poznám, ale nie je vždy najlepšie tomu nechať akože voľný priechod. Čiže kluby SAS a Olano Nova sú najbližšie, aj z minulosti spolupracovali. Máme samozrejme veľmi odlišné pozeranie na svet v niektorých oblastiach, tých citlivých, možno liberálno-konzervatívnych, ale v mnohých oblastiach máme spoločný zámer. A chceme spolupracovať aj s ďalšími v opozícii, aj nezaradenými, aj s poslaneckým klubom Sme rodina. Ale je prirodzené, že kluby, ktoré mali k sebe najbližšie a majú aj nejakú skúsenosť v parlamente spoločnú, tak spolupracujú bližšie. Ale nevidím v tom ani žiadne vyčleňovanie. A napríklad poviem, čo si veľmi cením, že keď koalícia zablokovala voľbu nominanta SAS do komisie pre odpočúvanie pána Galka, tak sme to boli aj my, ale aj poslanecký klub Sme rodina, ktorí sme povedali, že takéto kadrovanie proste nebudeme tolerovať, lebo potom ten zákon je zbytočný. Ak koalícia si bude vyberať aj opozičných kandidátov, ktorí sa jej páčia, no tak to nemá zmysel samozrejme celé robiť. Čiže to veľmi oceňujem, že to poslanecký klub Sme rodina. Takže nevnímate tie konflikty nejako dramaticky? Nie, nevnímam. Nevnímam. Potom druhým prípadom bol pán poslanec Miroslav Beblavý, ktorý vám cez tlačovku, odkázal opäť Slobode a Solidarite a Oliano, aby ste nenavrhovali svojich politických nominantov do Všeobecnej poisťovne a Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Na to sa na neho pán Matovič takým dosť nevyberavým spôsobom oboril, že vlastne je asi pán Beblavý urazený, lebo tam nenominovali jeho, lebo predtým, že by to bol prijal. Ako to čítate? Že je to takto, že skúsme vecne, že či je podľa vás v poriadku dať tam tých politických nominantov do kontrolných orgánov? No vždy to budú nominanti, ktorých vyberú politické strany. Otázka, akým spôsobom. A my budeme na našom poslaneckom klube diskutovať, že akým spôsobom nominant do dozornej rady Všeobecnej zdravotnej poisťovne bude vybratý. Aby to bol, to by mal byť podľa mňa naozaj jednak dôveryhodný človek. Ja by som preferoval, keby to bol ekonóm, ktorý sa vyzná v zmluvách, ktorý sa vyzná v účtovníctve, v ekonomike. Poisťovňa má obrovský rozpočet, čiže to by v princípe vôbec nemusel byť. Čiže nie v samotnom zdravotníctve, alebo lekárstve. Nie, Všeobecná zdravotná poisťovňa je o ekonomike, nie podľa mňa o medicíne v zásade. Čiže mal by to byť ekonóm a budeme podľa mňa v krátkej dobe diskutovať o tom, že akým spôsobom takúto osobu vybrať. Ale nepovažujem za šťastné si robiť odkazy cez tlačovky. To nepovažujem za šťastné a tým pádom sa zdržím k tomu komentára. A ste sa o tom rozprávali s pánom Beblavým? Lebo nie, nebolo to prvýkrát. Predtým to bolo, myslím, že práve k tým návrhom zákonov. Ja som trochu pokarhal, že sa to má robiť inak. Ja som povedal, že ja si nemyslím, že veľkou cnosťou je prchkosť. Nehovorím, že niekedy nie som prehký aj ja, ale nehovorím, že je to cnosť. Proste niekedy treba radšej proste zvážiť, čo poviem, čo nepoviem a niekedy sa zahryznúť do jazyka. A naviac, niekedy je lepšie proste si to odkomunikovať priamo ako cez tlačovku. Lebo potom samozrejme akcia, reakcia. A ja si myslím, že na to ani voliči nie sú veľmi zvedaví. By som povedal, že ani naši opoziční voliči na to nie sú zvedaví, že však sa dohodnite, na čo nám to tu predstierate na tlačových konferenciách. No tak to bol aj problém za ešte vlády Ivety Radičovej, že si mnohokrát partneri odkazovali cez médiá veci a toho by sme sa, tohoto nešváru mohli zbaviť. Ďaká, to už bude na dnes všetko. Asi to najdôležitejšie, čo sme počuli, bolo, že pán Kaliňák napriek odvolávaniu zostane sedieť na svojej stoličke, pretože oligarchovia to inak nedopustia. Asi nie, ak by nechcem mu radiť. Proste myslím si, že nie. Uvidíme. Ďakujem pekne. Dovidenia.